Rok 2022 je pre Kovačicu rokom jubilej. Občania si najprv pripomínajú 220. výročie od príchodu Slovákov na územie Kovačice, ktoré sa oslavuje celým radom podujatí počas celého roka. K tomu sa pridáva aj 150. výročie založenia súdu v Kovačici, ako i 150 rokov od zrušenia vojenskej hranice v Južnom Banáte. Pri príležitosti tohto jubilea na poschodí Galérie insitného umenia v Kovačici otvorená bola výstava fotodokumentov. 29. októbra na podkroví Galérie insitného umenia otvorili sme výstavu fotodokumentov pod názvom 150 rokov od zrušenia vojnovej hranice v Južnom Banáte. Autor výstavy je pán Ivan Rádič z Kovina a znamená, vracia nás do minulej doby, totiž môžeme vidieť, ako sa obliekali hraničiari pred 150 rokmi. Vystavené sú i makety starých domov, tiež sú tu i staré brody. Jedna zaujímavá výstava, ktorá nám hovorí o dobe, ktorá je za nami. Takže touto príležitosťou povolávam všetkých zamilencov do histórii, aby prišli do Galérie insitného umenia, pravdaže aj žiakov a gymnazistov. A lebo je to jedno zvláštne svedectvo o minulej dobe. Výstava je otvorená do konca mesiaca novembra. Pracovná doba galérie je každým pracovným dňom od 8 do 15 hodiny. Cez víkend od 10 do 15.